Priatelia, dostala sa mi do rúk mailová komunikácia súčasnej ministerky kultúry Natálie Milanovej s bývalým novinárom, ex-šéfom kontrarozviedky tajnej služby a pobočníkom Mariana Kočnera Petrom Totom. Okrem ich súkromných a musím povedať, že celkom pikantných rozhovorov, je tam aj niekoľko problematických momentov a minimálne jeden taký, pre ktorý by pani Milanová nemala byť v žiadnej verejnej funkcii a z postu ministerky kultúry by mala okamžite odstúpiť. Pani ministerka kultúry Natália Milanová totiž svojmu tútorovi Petrovi Tótovi sa priznala, že šoferovala opitá, keď išla pre kamarátku, ktorá sa zdrogovala z marihuanových koláčikov. Prečítam vám to. Nuž, tak som sadla za volant, odviezla ju domov a pekne uložila do postele. Hnevám sa na seba, lebo ako som ti písala, nepila som večerom len vodičku. Celá ja. Pani ministerka, ústavní činitelia by mali ísť príkladom a nemali by porušovať zákony a ohrozovať ľudí, ako ste to urobili vy. Preto vás vyzývam, aby ste sa občanom Slovenska okamžite ospravedlnili a odišli zo všetkých verejných funkcií. Uľaví sa nielen vám, ale aj kultúre, pre ktorú ste za 2 roky vo funkcii neurobili takmer nič.